Video number 5. Nachádzame sa v Bishop. Úplne dojebaní, kurva. Ešte ma chodili asi... Posledné 2 km na ubytovňu. Vďaka pánovi Veselcovi sme hľadali metro asi o 10 minút. Všetko vie, vždycky všetko vie, ale pritom chodíme ako kokoti dookola, furt. A pritom ja mám vždy pravdu. Ja im ukazujem, tam je metro, oni neviem, čo mňa inde. Ja musíme chodiť na žltú, na zelenú, na fialovú, furt ako A debili. stále nás milí. Áno. Ja už s ním nebudem nikdy cestovať. Choďte všetci do piči. Úplne sme mŕtvi. Choďte. Dnes nám stačilo. Akože ďakujeme, Úplne pán Veselka. od rána od 5. chodíme po Londýne. Áno. Úplne sme vyšťavení. Stačilo, dnes nám stačilo. Kokoti. Ja už končím s návštevami Presne tak. londýnskými. My už tu neprídeme. Už nikto nechoče. No tu už neprídem. Tu nie. Týmto by som ukončil náš krásny Aby som výlet všetkých v Londýne. živil. Zajtra vám budeme Je to ponúkať koniec. ďalšie úžasné videá z Bishopu. Takže dovidenia. Dovi. Strich. Čo máš kľúč?